Takže zdravím všetkých sledovateľov stránky Poltársko na historických fotografiách. Máme tu Maroša Strapka, ktorý opäť objavil niečo historicky zaujímavé. Po dlhšej dobe pátrania po buste barónky Luženskej, spolumajiteľky Odžianského kaštieľa s barónom Luženským, sa mi podarilo objaviť túto historickú tabuľu, na ktorej je písané: túto sieň, halu, bývalú základnú školu, dala postaviť na jeho počesť jeho manželka barónka Luženská. Ďalej sa píše: túto tabuľu dala zhotoviť rímskokatolícka cirkev, niekdajšia, ktorá pôsobila v Ožďanoch. Táto tabuľa bola na podnet tedajšieho starostu pána Ďurčáka demontovaná, bola umiestnená tu na obecnom úrade v knižnici, kde sa zachovala dodnes. Nakoľko obec mala iné priority a nebol čas sa zaoberať s touto tabuľou alebo s tou pamätnou doskou, tak teraz sme sa rozhodli, že by sme dali zreštaurovať tú fotografiu, ktorá bola umiestnená na tej tabuli, a pre túto pamätnú dosku by sme našli niekde nejaké vhodné miesto, kde bola umiestnená, aby bola prístupná ako aj širokej verejnosti. Aby sa proste táto pamiatka na počin pani baronky zachovala aj pre budúce generácie.